Dnes máme tu česť privítať ženu, ktorá stojí na čele vzdelávania s víziou, odvahou a ľudským prístupom. Našou hostkou je Michaela Štundová, riaditeľka Spojenej školy v Sečovciach, ktorá svojou prácou aktívne formuje budúcnosť mladých ľudí. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Miška, ak by si mala povedať bez obalu, čo je dnes najväčším problémom slovenského školstva? Ak by som mala odpovedať citlivo k celému systému, použila by som skôr slovíčko ako výzva, že to treba brať ako výzvu, nie ako problém. Tou najväčšou výzvou je podľa mňa hľadanie takej rovnováhy medzi tradíciou a potrebami súčasnej doby. Na jednej strane tu máme silné hodnoty, tradície, na ktorých školstvo dlhodobo je postavené, a na druhej strane prichádzajú nové požiadavky, nové zmeny a prístupy a na tie musíme flexibilne reagovať. Vnímam to skôr ako príležitosť, ako nové možnosti, ktoré nám dávajú snahu niekam sa posúvať, zlepšovať sa, a práve v tom musíme nájsť to najlepšie a to dobré. Vy pôsobíte ako taká inovatívna škola. Máte veľmi zaujímavé študijné programy. Vieš nám priblížiť ten študijný program? Ja veľmi rada podporujem také inovatívne alebo také nadštandardné nejaké vzdelávanie. Našou takou vlajkovou loďou sú 4-ročné študijné programy. Ak začnem teda gymnázium, čiže máme organizačnú zložku gymnázium, a v rámci strednej odbornej školy techniky a služieb je to dnes teda populárny študijný odbor ochrana osôb a majetku. Práve v tomto študijnom odbore sa nám podarila taká veľmi dobrá spolupráca, alebo sme teda išli rozvíjať kvalitu odborného vzdelávania, odbornej praxe v systéme duálneho vzdelávania. Ak spomeniem študijný odbor informačné a sieťové technológie, tam takisto sa snažíme prepájať teóriu s praxou a takisto podporujeme systém duálneho vzdelávania, a čo sa týka aj strojárenských odborov, ako je programovanie CNC strojov. Ale takým najväčším inovatívnym nejakým procesom sme vlastne prešli v tom spomínanom študijnom odbore ochrana osôb a majetku. Áno, a keby si to tak mala zhodnotiť percentuálne, študenti, chlapci a dievčatá, v akom pomere je záujem o takéto štúdium, o takéto programy? Ak by sme sa bavili o gymnázium, tak tam to je pochopiteľné, je to 50/50. Ale ak sa bavíme začnem tam, kde prevažujú chlapci, kde to percento chlapcov väčšie, tak sú to pochopiteľne tie ITčkárske odbory a strojárenské odbory. Tam máme veľké percento chlapcov, alebo prevažne študuje na týchto študijných odboroch študujú chlapci. Ale v rámci študijného odboru ochrana osôb majetku, tak tam máme veľmi vysoké, čo nás prekvapuje, percento dievčat. Áno. Budúce vojačky alebo policajtky. To je veľmi zaujímavé. Áno. A aplikovateľnosť tohto vzdelania študentov na vašej škole je potom aká? Myslíš uplatnenie v praxi? Uplatnenie v praxi. Konkrétne odbor ochrany osôb a majetku? Áno. Unikátnosť možno tohto študijného programu alebo študijného odboru ochrany osôb majetku je v tom, že my sme ako prví na Slovensku išli do spolupráce v systéme duálneho vzdelávania s Ministerstvom obrany a so zbrojenými silami. Systém duálneho vzdelávania tu existuje už niekoľko rokov, ale my sme vlastne uzatvorili spoluprácu alebo zmluvu v systéme duálneho vzdelávania priamo s ministerstvom. Čiže v tom je to taká unikátnosť. A ďalšie veci je to, že ďalšie vystihuje také niečo jedinečné je v tom, že žiaci vykonávajú odbornú prax priamo v útvaroch, konkrétne v Trebišove, priamo vo zbrojených silách. Takže toto je také jedinečné, také špecifické. Áno. Dáva im to možnosť praxe, pretože oni naozaj, keď skončia u nás tento študijný odbor 4-ročný s maturitou, môžu sa zamestnať v bezpečnostných zložkách, ale hlavne títo naši s vojenským zameraním žiaci, tak oni sa pripravujú buď teda pre ozbrojené síly, alebo aj pre Akadémiu ozbrojených síl. Stretávaš sa s kritikou ty ako riaditeľka zo strany žiakov, študentov na svoju adresu?
Myslím, že každý riaditeľ sa stretáva, že nie je to len o mne, alebo že som iba tá, ktorá s kritikou prichádza. Áno, je to pochopiteľné. Sme v takej funkcii, akej sme. Často možno tie rozhodnutia, ktoré dáme, tak možno sa niekomu javia ako také nepopulárne, ale ja si myslím, že tak ako ja aj moji kolegovia, tak za tým niečo vidíme a hlavne nám stále ide o tých žiakov. Že keď pozeráme, chceme tú školu niekam posunúť. Čiže možno aj niektoré rozhodnutia, ktoré žiaci na prvý pohľad berú ako nejaké, možno, že sú smerované proti ním, ale časom sa ukážu ako, tak asi to bolo dobré. A ja si myslím, že tie výsledky našich žiakov, konkrétne keď budem teda rozprávať o našej škole, tak asi hovoria, že niektoré tie možno také nepopulárne rozhodnutia z ich pohľadu sa ukázali ako správne. Škola sa nachádza v Košickom kraji. Ako vnímaš podporu okolia a partnerov? Ja musím povedať, že naozaj my spolupracujeme s rôznymi organizáciami, partnermi, ale veľmi dôležitá je podpora od samotného zriaďovateľa školy a tým je Košický samosprávny kraj a naozaj tá podpora tam je, odbor školstva, ak príjme s nejakým nápadom, ak škola potrebuje vylepšiť materiálno-technické podmienky, tak naozaj zriaďovateľ nás tom podporí, ako to napríklad bolo pri zavádzaní aj nových študijných odborov. Musím veľmi oceniť aj podporu zo strany rodičov. Naozaj, že ak chceme žiakov alebo ak prinášame nejaké nové nápady, myšlienky, ak chcem školu niekam posunúť alebo ja a moji kolegovia, tak naozaj nájdeme pochopenie u rodičov. Častokrát, keď žiakov vysielame, buď v rámci Erasmu, a nemusí to byť iba teda v rámci projektov Erasmus, ale aj mimo krajín Európskej únie, tak tam je veľmi dôležitá participácia rodičov, hlavne tá finančná podpora. V rámci odbornej praxe máme veľmi dobrú spoluprácu s okolitými firmami, kde naši žiaci praxujú. Buď v systéme duálneho vzdelávania alebo v rámci odbornej praxe. Máme veľmi dobrú spoluprácu so starostami okolitých obcí. Naša škola je známa, že už niekoľko rokov robí, môžem to nazvať výzdobu, buď veľkonočnú alebo vianočnú výzdobu alebo pri rôznych príležitostiach pre Košický samosprávny kraj ako zriaďovateľa školy, ale už sa pochválim, že to už nie je iba pre nášho zriaďovateľa, ale že my sme už tú pôsobnosť rozšírili. Takže som veľmi rada, že už je to aj v rámci iných mestských častí, aj mesta Košice, ale samozrejme aj v rámci obcí blízko Sečoviec. Takže aj týmto sa škola prezentuje, aj takto vyzerá spolupráca našej školy. Málo ktorá škola sa môže pochváliť, že je súčasťou seriálu, ktorý nám priblížiš určite. Áno, je to pravda. Nás veľmi teší, keď teda nás oslovili z televízie, že chcú s nami natočiť seriál. Áno, pochopiteľne je to o tom novom študijnom, alebo respektíve nie o novom, ale o študijnom odbore ochrana osôb a majetku, kde máme tú spoluprácu s Ministerstvom obrany a so zbrojenými silami. Ja som veľmi tú iniciatívu uvítala. Takže tento seriál sa volá Ľavou zadnou a sme jeho súčasťou. V rámci tohto seriálu, ktorý vysiela verejnoprávna televízia, sa predstavujú rôzne profesie o ozbrojených silách a samozrejme v rámci toho je odprezentovaná aj naša škola, ako sa vyučuje daný študijný odbor, aké máme predmety, ako sa žiaci v rámci tohto študijného odboru môžu profilovať. Je to odborná škola, takže študenti po ukončení skúšky a po absolvovaní teda školy zostávajú na Slovensku, otvárajú si nejakú prax, živnosť alebo vedia sa uživiť povolaním, ktoré vlastne doštudujú u vás a dostanú tieto výučné listy? My nie sme len odborná škola, tak ako som spomenula, my sme spojená škola, čiže to gymnázium je to príprava na vysokú školu, tak tam už podľa toho, aký smer si teda zvolia, akú vysokú školu vyštudujú, ale naši absolventi zostávajú študovať na Slovensku. Maličké percento odchádza študovať aj do zahraničia. Absolventi strednoodbornej školy, ak sa zamestnajú, tak samozrejme áno, už buď pracujú vo vlastnom biznise alebo pre nejakú firmu. Viem, že väčšina študentov
už pracuje aj počas vysokej školy. My sme sa teraz dali do takého projektu mapovania alebo trasovania absolventov, takže snažíme sa už teda získavať. Je to pre nás aj taká spätná väzba pre školu, že kam končia naši študenti, akým smerom sa vydali, akí sú úspešní, tak aj to. Ak si spomínala, že máte odbor a dievčatá sú uplatnené aj v oblasti ako vojačky, tak čo je tam pre nich také najzaujímavejšie? Myslím si, že tie odborné predmety, lebo tie všeobecno vzdelávacie, to sú také podobné, ako teda mali napríklad na základnej škole, alebo teda mali na základnej škole, ale samozrejme každý žiak, ktorý prichádza na akúkoľvek strednú školu, tak je to už v tom nové, že okrem tých všeobecno vzdelávacích predmetov, tak im pribudnú tie odborné predmety a práve v tom je tá taká zvláštnosť, to je pre nich niečo také nové. Takže pre tie naše dievčatá, nielen pre tie dievčatá, ale aj všeobecne aj pre žiakov, ale zvlášť teda pre dievčatá, lebo je naozaj to taký špecifický študijný odbor, alebo teda jeho zameranie na tie ozbrojené sily, tak sú tie odborné predmety, ako napríklad bezpečnostná príprava, alebo poradová príprava, hej, a ďalšie tieto. Už samotné to, že napríklad vyjdú z tej svojej komfortnej zóny, z toho oblečenia, také typického tínedžerského a že si dajú teda to také vojenské oblečenie, lebo my sa ich snažíme naozaj už pripraviť na tú prácu, aby bolo to pre nich prirodzené, keď skončia u nás na strednej škole a napríklad nastúpia k ozbrojeným silám, tak aby to už pre nich bolo také prirodzené. Takže určite tie odborné predmety s vojenským zameraním. Takže vieš si predstaviť nejakú študentku, teda samozrejme absolventku vašej školy, ktorá by stála po boku, dajme tomu pána prezidenta a bola by zamestnaná v oblasti čestnej stráže alebo v ozbrojených silách? Určite áno, pretože my napríklad v rámci Dňa otvorených dverí pozývame bezpečnostné zložky z rôznych oblastí. Spolupracujeme aj s úradom na ochranu ústavných činiteľov, kde ich každoročne pozývame a tam majú možnosť žiaci vidieť prácu práve aj tých ľudí, ktorí strážia napríklad aj pána prezidenta. Takže ja si to viem predstaviť, určite áno. Vaša škola spolupracuje aj s Erasmom. Viem, že veľmi napredujete, máte rôzne zaujímavé projekty. Vieš nám k tomu niečo povedať? Áno, my sme veľmi aktívni v projektoch Erasmus+. Máme naozaj, naši žiaci vycestovali v rámci mobilít, precestovali skoro celú Európu, aj mimo Európy, teda nie len to len v rámci projektov Erasmus+. Tie projekty naozaj Erasmus im dávajú možnosť poznávať kultúru, tradície, rozvíjajú aj u žiakov tie jazykové kompetencie, čo si myslím, že z môjho pohľadu je veľmi dnes dôležité. Ty sama budeš teraz v krátkom čase absolvovať nejakú zaujímavú zahraničnú cestu. Niečo málo k tomu nám môžeš povedať? Áno, nie je to v rámci teda projektu Erasmus+, ale máme veľmi dobrú spoluprácu teda s jedným klubom, ktorý sa venuje karate, takže aj v rámci toho a vycestujeme do zaujímavej krajiny Japonska, naši žiaci konkrétne, kde budú mať možnosť absolvovať kurzy karate priamo so sensejom, kde spoznajú priamo v tom prostredí, ako keď niekedy my, keď sme boli mladí, pozerali sme tie filmy o karate, takže teraz aj naši žiaci absolvujú podobné takéto kurzy v dedinke, kde budú môcť zažiť tú atmosféru, takže je to naozaj veľmi zaujímavé. Zo sveta školstva a ak by sme sa mali pozrieť takým hľadačikom na to, ako ty konkrétne si sa dostala k tejto práci? Veľmi postupne a prišlo to tak nejako, už od malička som túžila byť učiteľkou, potom nejak to osud zariadil inak, išla som teda študovať ekonomiku. A po skončení vysokej školy som dostala možnosť od bývalého pána riaditeľa, teda môjho predchodcu, som dostala možnosť nastúpiť ako učiteľka odborných ekonomických predmetov. Som pôsobila, potom zase prišla ponuka z jeho strany robiť zástupkyňu riaditeľa školy. No a potom to už tak nejako samo vyplynulo, že teda po niekoľkých rokoch ako zástupkyňa riaditeľky školy som sa prihlásila na výberové konanie na pozíciu riaditeľky školy. Takže asi takáto bola moja kariéra, že tak sa to vyvinulo na tejto škole.
Keďže vieme o tebe, že si aj inovátorka a prinášaš do toho školstva vždy nejaké nové projekty a snažíš sa aj študentom priniesť niečo nové a obzvláštniť ten obor, aby bol atraktívny, tak z tvojho pohľadu, ako sa dívajú na to naši študenti? Ja sa snažím nielen tento odbor inovovať, ale ja naozaj mám veľmi rada, keď prídu za mnou kolegovia, ale aj žiaci s nejakým nápadom, s nejakou myšlienkou, ktorá oživí ten výchovno-vzdelávací proces, to samotné vyučovanie. Ako som spomínala, veľmi rada podporujem nadštandardné nejaké vzdelávanie. Ja som veľmi rada učila také nadštandardné ekonomické vzdelávanie, spolupracovala som s rôznymi organizáciami. A to sa snažím teda podporovať alebo rozvíjať aj u svojich kolegov, ale aj u žiakov. Žiaci sa zúčastňujú rôznych exkurzií, zážitkové formy sú veľmi u nás obľúbené. Naozaj kolega, ktorý je pisár, historik, tak on sa venuje aj veľmi dôležitej téme a to je holokaust. Nedávno sme boli na nemenovanej televízii, sme mali aj odvysielané v rámci jednej relácie programu veľmi zaujímavý pohľad a spracovanie židovskej problematiky a žiakov to naozaj veľmi zaujalo, lebo je to aj aktuálna téma a mali si to možnosť vyskúšať priamo takou zážitkovou formou. Potom finančná gramotnosť. My sme veľmi aktívni aj v takých neformálnych vzdelávaniach, mimoškolských aktivitách, ale aj v športe. Na škole máte starších učiteľov, mladších učiteľov, ako sa prepája taká tá veková generácia a sú tí mladší učitelia práve vzorom a takým rešpektom tým našim študentom, alebo tí starší neustále budia taký rešpekt? Náš pedagogický zbor je taký vyvážený, vekovo vyvážený. Tá úcta a rešpekt voči tým starším tam určite je. Mňa veľmi teší, že na našej škole pôsobia už ako kolegovia, ako pedagógovia aj naši absolventi, naši úspešní absolventi a samozrejme tam to už tak nejak prirodzene vyplýva z toho, že ako bývalý žiak, ako študent, tak teraz ten môj kolega je môj učiteľ, takže určite tá úcta a ten rešpekt tam je. Áno, vedia vhodne reagovať a zaradiť sa. Aj tá spolupráca je medzi nimi dobrá. Už sa vzájomne poznajú to prostredie, čiže oni sa vracajú do toho domáceho prostredia, do toho školského prostredia svojej alma mater. Vaša škola sa nachádza na východnom Slovensku v meste Sečovce. A zaujímalo by nás, koľko študentov navštevuje ročník, koľko uchádzačov vlastne vstupuje do školského roka. Áno, nachádzame sa v malom mestečku, ale nedaleko Košíc, meste Sečovce. A my patríme medzi najväčšie školy v rámci Košického samosprávneho kraja, tým, že ten názov je spojená škola a tá spojená škola pozostáva z 2 organizačných zložiek, a to je gymnázium a stredná odborná škola techniky a služieb. Na strednej odbornej škole techniky a služieb študuje viacej študentov, buď 4-ročných, 3-ročných, ale aj 2-ročných učebných odborov. Ak by si mohla vybrať a znova byť ako vedúca osoba v škole. To je jedno, či sa bavíme o poste riaditeľky, zástupkyni. Aké mesto na Slovensku by si vybrala? Tak to je zaujímavá otázka, ale určite Sečovce. Ja naozaj mám k tejto škole veľmi citový vzťah, pretože aj keď nie som absolventkou tejto školy, ale mám pocit, že som s ňou spätá odjak živa, od malička. Je to moje prvé zamestnanie, moja prvá práca a naozaj ju mám rada. Či už predtým, keď som pôsobila ako učiteľka, alebo v pozícii zástupkyni, alebo teraz v pozícii riaditeľky školy. Takže neviem dať inú odpoveď ako Sečovce. Kde som veľmi správne. Neviem to porovnať. Keďže pracuješ v školstve, tvojím denným chlebíkom je rané vstávanie, si vzorom pre svojich študentov, si včas v škole a na vyučovaní otváraš dvere prvá, alebo meškáš do práce? Niekedy naozaj otváram dvere prvá, ale samozrejme
chodím na čas veľmi skoro do práce, až veľmi skoro, ale ja tú hodinku, keď už prichádzajú kolegovia do práce, keď potrebujú niečo riešiť, so mnou odkomunikovať, tak naozaj sa väčšinou venujem tej administratíve, pretože tie dni pracovné sú rôzne. Niekedy mám naplánovaný ten deň, viem, že mám stretnutia, nejaké návštevy alebo pracovné porady, alebo riešim bežné manažerské problémy. Takže ja väčšinou prichádzam skoro do práce, mám to rada. Viem si naplánovať, čo ako deň. Máme aj elokované pracoviská, takže aj tam potrebujem niečo zariadiť. Tá funkcia riaditeľky školy je potom už aj o vybavovaní po úradoch alebo komunikácia so zriaďovateľom školy. Takže ja určite som, čo sa týka toho, určite vzorom pre žiakov, že chodím veľmi skoro do práce. Tam neviem, niekde v kresle. Neviem, či táto moja odpoveď teraz potešila, ale mňa zastihnú ráno. Ja som mala takú veľmi milú príhodu, keď som prišla skoro ráno a pozerám tam už nejaký pán a naša zlatá kolegynka recepčná Marienka, tak už mi hovorí: pani riaditeľka, už máte návštevu. To bolo ešte ani ráno, 7 hodín ráno, a on mi povedal: ja som, pani riaditeľka, vás počul, že vy ste tu skoro ráno, tak som prišiel vybaviť, že potom je problém sa s vami stretnúť. Ja hovorím: tak to nie je pravda, ale také milé, hej. Takže asi je to pravda, hej, že o mne hovoria, že chodím skoro ráno do práce. Takže si vzorom svojim študentom. Snažím sa byť. Naozaj niekedy mám tie stretnutie ráno naplánované, takže musím byť niekde buď v Košiciach, Trebišove a tak ďalej. Ale ja aj neskoro chodím z práce, sa priznám. Vieme o vás, že ste úspešní aj v športových aktivitách. Niečo k tomu by si nám mohla povedať? Áno, mňa veľmi teší, pretože musím teda zdôrazniť, že my máme na to aj vytvorené dobré podmienky. Máme športovú halu, takú veľkú telocvičňu. Tá naša športová infraštruktúra na škole je naozaj na veľmi dobrej úrovni. Okrem športovej haly máme aj tenisovú arénu, vonkajšie workoutové ihrisko, máme bežeckú dráhu, takže u nás naozaj športovci alebo žiaci si prídu na svoje. A ak sa môžem teda pochváliť, tak okrem iných úspechov, naša škola je úspešná v hádzanej, pretože máme žiakov, ktorí sú členmi športového hádzanárskeho klubu Eška Zemplín, a my sme už teda druhý rok po sebe majstrami Slovenska v hádzanej stredných škôl. Ale chlapci. Milí sledovatelia, zdieľajte, lajkujte a v záverečnom losovaní môžete získať návštevu partnerskej školy v zahraničí. Ďakujem za pozvanie, bolo mi cťou a všetkých vás srdečne pozývam k nám na Spojenú školu v Sečovciach. Milá Miška, ďakujem, že si prišla a prajeme ti veľa úspešných študentov. Ďakujem veľmi pekne.